Prečo skončí Ficova vláda v roku 2025? Rok 2025 je pre Slovensko zlomový. Vláda Roberta Fica čelí viacerým vážnym problémom, ktoré môžu viesť k jej predčasnému pádu. Najväčším problémom je zhoršujúca sa ekonomická situácia. Ceny potravín, energií aj bývania neustále rastú. Mnohí ľudia majú pocit, že ich peniaze už nestačia ani na základné potreby. Inflácia je vysoká, mzdy a dôchodky rastú pomalšie. Nespokojnosť obyvateľov narastá a čoraz viac ľudí vyjadruje svoju frustráciu na protestoch aj na sociálnych sieťach. Ďalším faktorom je napätie v samotnej koalícii. Strany, ktoré tvoria vládu, sa často hádajú a nevedia sa dohodnúť na dôležitých otázkach. Každá strana má iné priority a záujmy, čo spôsobuje neustále konflikty. Výsledkom sú zablokované reformy a pomalé riešenie problémov, ktoré Slovensko trápi. Opozícia využíva túto situáciu a spája svoje sily. Organizuje protesty, tlačí na vládu a podáva návrhy na vyslovenie nedôvery. Verejnosť je čoraz viac na strane opozície a tlak na predčasné voľby rastie. Slovensko zároveň čelí aj problémom na medzinárodnej scéne. Vzťahy s Európskou úniou a niektorými susedmi sa zhoršujú. Krajina je vnímaná ako menej dôveryhodná, čo odrádza zahraničných investorov a komplikuje spoluprácu. Všetky tieto faktory, ekonomické problémy, hádky v koalícii, tlak opozície a medzinárodná izolácia vytvárajú prostredie, v ktorom môže Ficova vláda skončiť už v roku 2025. Ako to dopadne? Sledujte ďalší vývoj a zdieľajte toto video, ak vás zaujíma budúcnosť Slovenska.